Dostalo sa nám do rúk od nášho sledovateľa toto zariadenie. Ide o kombináciu harmonizátora životného prostredia Enagic M-Guard a detektora elektromagnetického žiarenia RD9300. Výrobca M-Guard uvádza, že ide o generátor harmonických frekvencií na účinné potlačenie cieleného elektromagnetického rušivého žiarenia v rozsahu 3 MHz až 1000 MHz v okruhu 4 metrov. Na demonštračných videách používajú predajcovia detektor RD9300 k tomu, aby preukázali efektivitu harmonizátora M-Guard, že skutočne eliminuje rušivé elektromagnetické pole, pričom zariadenie neruší žiadne telekomunikačné signály. Tak sme obe zariadenia podrobili detailnému testu, aby sme zistili, o čo presne ide. Zariadenie M-Guard sa dodáva v elegantnej čiernej škatuľke. Je to kompaktná čierna plastová skrinka, ktorá má jediný konektor – napájanie 5V cez USB-C. Detektor RD9300 má údajne detegovať nízkofrekvenčné elektromagnetické pole 50 až 60 Hz v polohe 1 bodka, rádiofrekvenčné pole v polohe 2 bodky. Meracie jednotky sú mikrowatt na centimetr štvorcový, pričom 1 mikrowatt na centimetr štvorcový zodpovedá 10 000 mikrowattov na meter štvorcový. Detektor RD9300. Napájaný je 9V batériou. Pokúsili sme sa odmerať aj spotrebu. Na naše prekvapenie bola až vyše 40 mA, čo znamená, že bežná 9V alkaická batéria vydrží detektor napájať maximálne niečo vyše hodinu. No už po 15 minútach trvalo zapnutého detektora sa zobrazí indikátor slabej batérie. Zariadenie M-Guard. Podľa nášho testu má spotrebu 100 mA, čo však nie je problém zabezpečiť napájaním z bežného adaptéra, powerbanky či počítača. Po zapnutí M-Guard sa rozsvieti biela kontrolka s logom na jeho čelnej strane. Skúšame premerať, či zariadenie vytvára nejaké nízkofrekvenčné elektrické pole a následne nízkofrekvenčné magnetické pole. Výsledky však ukazujú, že nič z toho sa nedeje. Avšak v rádiofrekvenčnom pásme sa viditeľne zjaví signál, ktorého moduláciu práve počujete. Vo vzdialenosti 20 cm od zariadenia M-Guard má intenzitu len 15 mikrowattov na meter štvorcový, čo predstavuje výkon vysielača asi 10 mikrowattov. Po dôkladnom rozbore signálu sme zistili, že ide o OOK moduláciu na nosnej frekvencii presne 36,01 MHz. M-Guard generuje tento signál nepretržite. Pozostáva zo sekvencie 10 krátkych a 4 dlhých impulzov s celkovou dĺžkou rámca 18,1 milisekúnd. Teraz skúsime spraviť analýzu toho, ako pracuje detektor RD9300. V polohe 1 bodka má údajne detegovať nízkofrekvenčné elektromagnetické polia. Porovnáme ho teda s meračom Safe & Sound EM3, najskôr v režime detekcie elektrických polí. Safe & Sound ukazuje hodnoty v jednotkách až desiatkách volt na meter, RD9300 0. Po priblížení sa k elektrickému vodiču sa predsa len na detektore nejaké hodnoty zobrazujú,
i keď ťažko povedať, či zodpovedajúce realite. Teraz skúsime otestovať schopnosť detekcie striedavých magnetických polí. Znova budeme porovnávať s referenčným trojosovým meračom striedavých magnetických polí Safe and Sound EM3. Striedavé magnetické polia budeme generovať v rôznych frekvenčných rozsahoch. Efektívnym emitorom bude cievka na feritovej tyčinke. Úroveň magnetického pozadia máme okolo 85 nanotesla. Detektor RD9300 pri týchto hodnotách ukazuje nulu. Generujeme magnetické pole frekvencie 50 Hz, potom 1 kHz a následne 10 a 20 Hz. Na žiadne z týchto polí RD9300 nereaguje a stále ukazuje nulu. To znamená, že v polohe 1 bodka detektor RD9300 očividne reaguje len na striedavé elektrické pole, ale nie na magnetické. Prepneme teraz detektor do polohy 2 bodky. Napriek tomu, že v prostredí, kde sa momentálne nachádzame, sú len veľmi malé úrovne nízkofrekvenčných magnetických polí a rovnako veľmi malé úrovne rádiofrekvenčných polí, detektor výstražne píska, bliká červená LED a na displeji sa zobrazujú nezmyselne veľké čísla, rádovo v stovkách až tisíckach. Ak má ísť o udávané mikrowaty na centimetr štvorcový, boli by to už úrovne prekračujúce legislatívne normy, pretože 1800 mikrowatov na centimetr štvorcový je 18 W na metr štvorcový. V istých náklonoch pritom prístroj nečakane zobrazí nulu, teda nereálny pokles voči predtým meraným úrovniam. Naše prístroje pritom ukazujú nemeniace sa úrovne nízkofrekvenčných a radiofrekvenčných polí. V skutočnosti desiatky miliárd krát menšie, než ukazuje detektor RD9300. Týmto pokusom sme dokázali, že v polohe 2 bodky detektor RD9300 preukázateľne nemeria radiofrekvenčné polia, ako je to uvedené v popise a na obale. Radiofrekvenčný signál, ktorý generuje mGuard, sme si zaznamenali a pokúsime sa ho replikovať, ako keby bol mGuard poblíž nášho detektora. Ako náhle ho začneme vysielať, detektor RD9300 stíchne a ukazuje nulu. Keďže generujeme veľmi slabý signál, ani náš porovnávací merač nevykazuje väčšiu úroveň expozície. Takto slabý špeciálne vytvorený signál stačí na to, aby sme detektor RD9300 cielene zmiatli a aby na náš povel ukazoval nulu. Zopakujeme pre istotu ten istý pokus v priestore s vysokou expozíciou neďaleko základňových staníc mobilnej siete. Náš merač tu ukazuje úrovne okolo 0,1 W na metr štvorcový, detektor RD9300 však takmer identické úrovne ako vtedy pri veľmi malej expozícii, okolo 20 W na metr štvorcový. Vygenerujeme znova špeciálny signál, ktorý pochádza z mGuard a uvidíme, či detektor umlčíme. Ako sami vidíte, detektor teda očividne reaguje na signál z mGuard a ten ho cieľene prinúti zobraziť na displeji nulu napriek ohromne veľkej expozícii, v ktorej sa nachádzame. Náš merač však žiadnu zmenu úrovne nepostrehol. Jasne sme teda preukázali, že špeciálny signál, ktorý generuje mGuard, oklame detektor RD9300 a ide tu o podvod.
Poďme sa bližšie pozrieť, čo teda detektor RD9300 vlastne v polohe 2 bodky meria. Podozrivo vysoké čísla určite nie sú jednotky mikrowaty na centimetr štvorcový, dokonca ani mikrowaty na meter štvorcový. Čo ale predstavujú a prečo detektor píska? Prešli sme sa po priestoroch s nízkou expozíciou s detektorom a zistili sme, že viac menej píska stále a ukazuje takmer stále identickú množinu náhodných čísel. Dokonca sme detektor zabalili do niekoľkých vrstiev tieniacej tkaniny. Takže veľkosť expozície v nej by mohla byť 100 miliontiny mikrovatu na meter štvorcový. A napriek tomu stále píska a zobrazuje nezmyselné čísla. Preto posledný pokus bol otestovať detektor v polohe 2 bodky na nízkofrekvenčné striedavé magnetické polia. Už aj z toho predpokladu, že prístroj má akúsi cievku v prednej časti a v polohe 1 bodka si magnetické polia nevšímal. V našich priestoroch sú podľa merača Safe & Sound M3 úrovne medzi 100 až 200 nanotesla. Pokúsime sa teda veľkosť magnetického striedavého poľa zmenšiť pomocou špeciálnej fólie z feromagnetických zliatin, ktorá trošku utlmi zmeny magnetického poľa. Jednoduchým vytvorením obalu z tohto materiálu sme schopní úroveň magnetického poľa zmenšiť asi 10-násobne. Náš merač Safe & Sound M3 po vložení doň ukazuje asi 20 nanotesla namiesto 200 nanotesla. Skúsime tam umiestniť cievku detektora RD9300. Ako vidno, potvrdila sa hypotéza, že prístroj v polohe 2 bodky detekuje nízkofrekvenčné magnetické polia a nie mikrovlny, ako udáva popis na obale a uvedené jednotky na prístroji. Udávané hodnoty však nezodpovedajú ničomu konkrétnemu. Na prvý pohľad ide len o to, že prístroj v polohe 2 bodky vyhodnotí veľkosť magnetickej indukcie pod cca 30 nanotesla a v tom prípade zobrazí nulu. V prípade, že ide o úroveň indukcie nad 30 nanotesla, prístroj zobrazuje rôzne náhodné čísla a alarm píska. Z týchto našich meraní vieme spraviť jednoduchý záver. V polohe 1 bodka detektor RD9300 dokáže detekovať len nízkofrekvenčné elektrické polia, ale zobrazené hodnoty nezodpovedajú skutočnosti. V polohe 2 bodky detekuje nízkofrekvenčné magnetické polia, pričom hranica medzi normálom, nulami a alarmom s náhodnými číslami je asi 30 nanotesla. Alarm v polohe 2 bodky sa navyše dá vypnúť v prítomnosti signálu, ktorý generuje zariadenie mGuard. Zariadenie mGuard je len radiofrekvenčný generátor jednoduchého OOK signálu na frekvencii 36,01 MHz. Inak navonok neprodukuje žiadne emisie elektromagnetických polí. Kombinácia týchto dvoch testovaných zariadení je teda podľa nás jednoducho podvod. Zapnutie mGuard by u neznalého používateľa malo navodiť dojem akéhosi vyčistenia priestoru od nežiaduceho elektrosmogu. V skutočnosti však dochádza ku generovaniu ďalšieho radiofrekvenčného signálu, ktorý má za účel demonštrovať, že prístroj naozaj funguje. V skutočnosti je to však len premyslená zástierka, ako vytiahnuť zo zákazníka, laika, stovky eur.